Chceli by ste predať jeden kvet za cenu veľkého domu? Presne to sa stalo v 17. storočí v Holandsku. Tento bizarný príbeh sa volá tulipánová mánia. Tulipány, ktoré do Európy prišli z Turecka, sa stali v Holandsku symbolom bohatstva a luxusu. Ceny začali stúpať do absurdných výšin. Ľudia predávali svoje majetky, aby si mohli kúpiť tulipánové cibulky. Obchodovalo sa s nimi podobne ako s akciami. Často sa kupovali a predávali len na základe sľubu, bez toho, aby niekto reálne videl cibulku. Vrcholom bolo, keď sa za jednu jedinú cibulku tulipánu s názvom Semper Augustus dalo kúpiť 20 tón masla, 1000 libier syra a niekoľko sudov vína. Niektoré cibulky sa dokonca vymieniali za celé domy. Všetko sa to skončilo v roku 1637, keď sa trh zrútil a táto tulipánová bublina praskla. Ak ťa bavia videá o stratených civilizáciách, historických osobnostiach a fascinujúcich príbehoch z dávnych dôb, daj mi prosím odber na tento kanál.